Ahojte, tak zase ma troška nahnevali tí politici. Hlavne tá perfektná strana Hlas. Určite mnohí z vás ste si všimli, čo dali na billboard. Akože bez hanby. To fakt naozaj, no poďme sa na to pozrieť. Tak prosím pekne, oni si dali na billboard, že ľudia, regióny, Slovensko, Hlas pomáha. Som sa chcel opýtať teraz tých Gelničanov. Lebo to je presne taká situácia, to sa stala, to je reálna vec. Nech povedia úprimne, či naozaj pán minister vnútra s jeho stranou boli tam a či im naozaj nejakým spôsobom pomohli, alebo či to všetko nechali tak, odišli na dovolenky a absolútne sa nestarali o danú situáciu.